Nová Fabia je úplne úžasné auto. Priznám sa, že keby som nevidel logo a vlastne značku Škodovky, tak by som ani nepovedal, že to je Škoda. Vyzerá to úplne, úplne úžasne to auto. Čo ma zaujalo na prvý pohľad, je krásna farebná kombinácia takej zlato-žltej metalízy s čiernou strechou. A neskutočne sa mi páči ten dravý dizajn predku auta, a síce toto, predná maska a vlastne aj tento spoiler, ktorý je tak, má taký športový nádych a pripomína mi to trošku taký ten včelí plást. Úžasné, kombinácia zlatej s tou čiernou, super. Samozrejme ledkové svetlá tiež veľmi pekne dotvárajú ten efekt celkový. A čo sa mne osobne veľmi páči, sú tieto hliníkové disky, kombinácia farebná s farbou auta, úžasné. Takisto späťáky. A ďalšia vec, ktorú som si všimol, že tuto vzadu je to tak vyvýšené a dáva to taký zaujímavý, taký športový, vydáva taký športový charakter tohto auta, aj keď síce je to rodinné auto. Myslím, že je to edícia Style. Presne tak. Zadok mi pripomína Kodiak, ktorý sa mi veľmi páči, tým pádom sa mi páči aj toto. Je to veľmi pekne dotvorené aj tým zadným spodným spoilerom. Sú tam brzdové svetla akože zakomponované. Tuto je brzdové svetlo. Pozrieme sa dovnútra. No, tak som prekvapený, že aký veľký kufor to má takéto auto. Výborný. Čo ma bude zaujímať veľmi, tak to bude, čo tam nájdeme vlastne. Či tam bude plnohodnotná rezerva, alebo rezerva, alebo no výborné. No bomba, máme no, tam rezervu, to je asi lepšie, ako lepiaca sada, čo určite povieš? No ja mám dve autá, žiaľ majú ako lepiacu sadu, tak akurát minule, keď som išiel z Prahy z divadla, tak ma napadlo, že keby sa mi to stalo o jednej, alebo proste v noci niekedy, tak by som asi nebol nadšený, že by som to musel proste tam robiť. A toto, keď je človek len trošku zručný, tak si to vie behom chvíľky vymeniť. Jako žena si všimám háčiky, nejaké úložné priestory. Áno, výborné úložné priestory sú tu. Výborne. Asi aj tvoja žena by to ocenila? Ocenila by to určite. Dá sa sem dať mriečka, hocičo, výborne, super. Sieťka. Zatvoríme kufrík. Prvý dojem, úžasný.